Jasné Airsoftové Prime, tentokrát som na návšteve u Anera za cieľom urobiť vianočný gameplay. Prejdime rovno k hre. Berie sa disk. Výborne. Teraz profesionálne. Nenechám všetko robiť len jeho. Aner nám po ihrisku rozdelil 20 HDD diskov. Presnú lokalitu ti nepoviem. Som mohol mať pokoj, som sa namotal na disky do piči. Tým, ktorý sa uakomil na väčšom počte, vyhral. Počet tohto je základ výhry. Elektronika, chápem. Čau. Čau, čo si s tým zrobil? Zem štvorky sa stala M-kovica. Bola zranená, naposledy si užila Kostolany. Tento október bola hospitalizovaná. Od pôvodného základu pri rozoberaní sa využilo za pomoci šikovného chalana dať procesorovku, keďže MOSFET bol bez vedomia. Bol jej daný nový motor bezuhlíkový, ktorý viac šetrí batériu. K tomu nová hlaveň, dve kombinácie dokopy, cesta k úspechu. Preto M-kovica nech poriadne kope. Joj. Dostal si? Pomôž. Áno, môžeš. Kde si dostal, no? Zobereš sa, skúsim na to myslieť. Ale pekne, ďalšieho bližšia. Veľké ďakujem za servis. Ha! Pekne. Výkon máme z 1,2 joule na 1,7. Úplná hrana na limite ihriska. Skúšal som vzdialenosť, užíval schválne, vyhľadával situácie na plný výkon. Dobre. Sorry. Lenže svet sa netočí len okolo mňa. Dôkazom bude zade dlho vizuál. Ešte nikdy som nemal takýto tým plného nasadenia. Bol som nadšený z hry. Neodniesol som si toľko fragov ako obvykle, ale replika strelila kde mala. Tým nemal depresie na spawne. Každý je do toho všetko. Aha. Mám! Vždy bude šikovným patriť svet. A tak jeden teammate obsaďuje jedno z miest, kde sa nachádzajú disky. Ako sa zamýšľam. Nebude ostávať nič iné. Ako ísť do toho. Aspoň skúsiť, čo to dá. Hej! Koľko ešte, prosím ťa? Ako? 1, 2? 1. Je tam? Ty si strpný nohy.
Tri kopa, dvaja. To ti neviem, tu nie. To sme pobrali. Baterka, jasno. Dobre, nič sa nedá robiť. M-kovica už prísun z batérií stratil. Poďte ísť disky ujebať. Počúvaj, dáte disky? Ja som bol živý a idem akurát. Samozrejme, ideme sa teraz vlastne na ten kraj, ale už je to asi vyzbierané. Ja idem skúsiť práve, Ja lebo... nie som miestný, vieš, takže... Ja mám si aj ja snúriť. Ty tiež nemáš ganu, čo? Ideme vyskúšať kľudne aj holými rukami. Nie, v pohode. Gulka? Ej, Ako není boh vie čo, ale... Hej, dobre, dík môj. Bývalý organizátor Kombat Areny požičal Glock. Ďaká pane. Čím menej času, tým väčšia motivácia ešte niečo spraviť. Počúvaj tak, poď so mňou, ja ti ho podám, podať si môžeme, nemáme ich hádzať. Ideš ty? Ty si najmenší. A rovno si aj bež. Ty si šikovný, poď. Takže šťastné airsoftové praje. Nájdite svoje túžby, odhodlania a plnú síl na rok 2026. Najbližšie nás čaká skvelý gameplay z ihriska Kostolany. Videl si jednu z opravených replík. Bol som aj inde vyvetrať sa. Takže veci na rok 2026 sa budú diať tak, ako som spomínal. Tento kanál už do stereotypu nepôjde. Ďakujem všetkým za rok 2025. Vidíme sa.